Kolegyne, kolegovia, dnes potrebujeme voči hroziacej ruskej agresii jednotu členských krajín, politickú rozhodnosť európskych inštitúcií a jednoznačnú podporu pre Ukrajinu. Aké kroky môžeme podniknúť? Pošlime Ukrajine vojenskú pomoc, ako to už robili mnohí naši spojenci. Stojme za jasnými a tvrdými sankciami v prípade ruského útoku vrátane odpojenia Ruska od platobného systému SWIFT a najtvrdších sankcií voči oligarchom v najbližšom Putinovom okolí. Pomôžme ekonomicky. V tejto situácii je pre Ukrajinu nevýhodné požičiavať si peniaze a investori nie sú príliš ochotní za týchto podmienok požičiavať. Ukrajine tak môžeme pomôcť aj finančne. Jednoznačne podporujem návrh komisie na makroekonomickú finančnú pomoc Ukrajine, o ktorej sme rozhodovali v Európskom parlamente. Pomáhajme aj humanitárne. Na Ukrajine je vojna už dlho a civilisti naozaj trpia. Potrebujem pomoc v týchto zimných mesiacoch. A na záver, buďme informačne aktívni. Postavme sa proti deštrukčným ruským dezinformáciám, ktoré zahalcujú náš informačný priestor. Hrá sa totiž o pravdu, dámy a páni, a pán Borrell, je dôležité, aby európski diplomati zostali v Kieve a bránili fakty pre Ukrajinu a pre nás všetkých. Ďakujem pekne.